No, ahojte. Pri ďalšom našom spoločnom videjku tento týždeň je to akurát 28. Čo sa k vám už vlastne prihováram. Teda ja som v tom 28. týždni. Videí není toľko, lebo som ich začala robiť vlastne až neskôr, ale to vy už určite viete, ak to pozeráte. Dneska by som sa s vami chcela, alebo by som chcela povedať, lebo ja som tak začala už rozmýšľať, že kde by som chcela rodiť, keďže už sa to blíži k 30. týždňu a potom už zväčša bývajú každé 2 týždne kontroly alebo nejak tak. Ako doktorov sme závodné a od 30. v podstate už to dieťatko sa môže kedykoľvek narodiť, aj keď to nie ešte akože zdravou formou, ale akože môže sa, prežije a tak ďalej. No, každopádne dúfam, že sa to nestane. Ale začala som rozmýšľať o tom pôrode, že kde by som chcela rodiť a tak ďalej. Určite ste čítali aj bývalá článkov, ja som teda si ich prečítala takú spustu, že mám z toho takú hlavu, že najlepšie pôrodnice na Slovensku a kde sa najlepšie rodí a tak ďalej. No a vlastne ja som našla, ja vám to chcem povedať, ja som našla na jednej stránke, robili taký prieskum, že ktoré nemocnice sú akože najlepšie. A keďže ja som z Banskobystrického kraja, tak tam vyšlo, že je to Rimavská Sobota. Pôrodnica, hej. No, to ma dosť šoklo, že práve Rimavská Sobota, lebo neviem teda, že čo je akože super v tej Rimavskej Sobote. Nebola som teda ešte tam v nemocnici, že aký je tam personál a tak ďalej, ani som si to nepozerala, ale teda Rimavská Sobota není mesto, kde by som chcela teda rodiť, takže to určite nie. No a pozerala som vlastne nejakú inú nemocnicu z tých, ktoré vyšli najlepšie, že ktorá by bola najbližšie. A to vlastne vyšlo Martin. Ten mal dokonca aj najlepšie hodnotenie zo všetkých. Ten mal až 91,3%, hej. A zohľadňovali tam vyškolenosť personálu, príjemnosť, celkový pôrod, aj vybavenie a všetko možné, čo vás napadne. A v Martine vyšlo najlepšie. Aspoň podľa tohto, čo som ja našla. No a aspoň Martin vyšiel za ten Žilinský kraj najlepšie, hej. Lebo oni to robili krajovo na každý kraj, akože ktorá nemocnica je najlepšia. No. A potom robili, že 3 pôrodnice podľa hodnotenia mamičiek, ktoré sú najlepšie na Slovensku. A tam vyšla prvá v Martine. A potom vyšla Spišská Nová Ves a nemocnica v Bratislave Koch. Takže Spišská aj Koch sú veľmi ďaleko a teda ten Martin ma to trošku zaujal. Aj keď ja som z Banskej Bystrice a doteraz som rozmýšľala len na Zvolenom alebo Banskou Bystricou. Ale neviem teda, že či ten Martin by nebol lepší a teda poviem vám vlastne dôvod, prečo tak uvažujem. Pretože ja som, ako som hovorila, čítala som si veľa o tých pôrodoch a tak ďalej. A teda som si zisťovala, že čo všetko sa akože pri pôrodoch zvykne robiť, aké sú tie postupy a tak ďalej. No a našla som pri tom brousení, hľadaní na nete, že vlastne môžete darovať aj pupočníkovú krv. Potom som bola u gynekológa jeden týždeň. Mali tam tiež na stole letáčik o darovaní pupočníkovej krvi. Akože do zoznamu darcov, nie pre vlastné uskladnenie, hej, lebo tam je rozdiel. Za vlastné uskladnenie to môžete použiť vy, ak by náhodou dieťatko alebo niekto z rodiny, ak by to vyhovovalo, bolo choré. A dá sa to liečiť takto, tou krvou, transplantáciou tých krvotvorných buniek, no ale za to sú, akože aj za odobratie sú dosť vysoké pálky v stovkách eur. A takisto za ročné uskladnenie sú tiež vysoké pálky a teda není nám to cenovo dostupné a nejak asi ani nutné, alebo ako by som to povedala. Ja by som to skôr chcela darovať, keďže som aj darcom krvi, aj v zozname darcov kostnej drene som a tak ďalej.
tak by som teda chcela darovať aj tú pobočníkovú krv, lebo ak ju nedarujem teraz, tak nedá sa to hocikedy, keďže musíte byť tehotná, hej, takže to nejde len tak hociako. A teda túto možnosť by som veľmi nechcela prepásť, lebo by ma to veľmi mrzelo, že keď môžem tak pomôcť a tá pobočníková krv je veľmi vzácna, lebo málo mamičiek to darováva pomerne, hej, niektoré o tom ani nevedia. A takisto to nerobia všetky nemocnice. To som sa celkom zhrozila a osmutnila som, pretože som čítala na stránke, ja som si tu ju aj odpísala, eurocord.sk, to je Eurocord Slovakia, to je vlastne... ako máme my národnú transfúznú stanicu, kde môžete darovať krv, tak tam je vlastne popísané o darovaní pupočníkovej krvi. Aj, že prečo sa to robí, na čo, aký je postup, ako musíte splňať, čo musíte splňať a tak ďalej, hej, všetko. Takisto vám robia na začiatku nejaké vyšetrenia, či vyhovujete. To je ako keď vám berú krv, najprv zoberú iba kúsok, spravia testy, že či vyhovuje, či ste zdraví a tak ďalej, a až potom vám môžu odobrať, hej. Takisto je to vlastne aj pri darovaní krvi pupočníkovej. No a teda som si to zisťovala a sú mesta, ja som si ich aj odpísala, vám ich prečítam, kde sa dá darovať pupočníková krv, lebo nie je to všade, ja som tam aj volala na infolinku. No a oni mi vlastne povedali, že to majú oni vyškolený samostatný personál, ktorý vlastne, ak s tým budete súhlasiť, podpíšete papiere a tak ďalej, a on tam potom vlastne nabehne a odoberie a tak ďalej, hej. Takže je to vlastne v Bratislave na štyroch miestach. Je to v Antolskej, na Kramároch, v Rožinove a v Koch, ako som spomínala. Potom je to Čadca, Košice, tam je to tiež v troch nemocniciach, SMP, Šaca a Rastislavova. V Martine, v Nitre, v Prešove, Staraj, Ľubovni, Trenčín, Trnava a Žilina. Takže som bola trošku v šoku, lebo jediné na strede, čo mne prišlo, že tam je, tak je ten Martin, ale ten tiež je teda akože hoďka 10 autom. No, Zvolen je 20 minút z Bystrice, hej, a môže, že ak sa presiahujem do Zvolena, tak Zvolen by bol najbližšie, lenže vo Zvolene sa to nedá, hej. To ma veľmi mrzí. A v Bystrici tiež nie, teda podľa tohto zoznamu, oni mi povedali, že vlastne sa to nedá ani nejako inak vyriešiť, že by tam vlastne nabehli vtedy alebo niečo, hej, za pochodu. Proste nie tam personál non-stop, ktorý vlastne to odoberá. No a preto som vlastne začala rozmýšľať nad tým Martinom, aj keď som si tým neúplne istá, ale toto ma dosť veľmi ovplyvňuje. Ale ja som si tým neúplne istá, lebo vlastne bývala spolužiačka z výšky, rodila v Martine a teda neviem, či vychytala iba negatívneho, alebo sa menili smeny, alebo ako doktora, a ona teda nemá veľmi dobrú skúsenosť, priam až strašidelnú. Mne takto tiekli slzy, keď som sa to dozvedela, takže trošku o tom polemizujem. Nad Banskou Bystricou, no tam som tiež nepočula bohviaké akože pozitíve. Zvolen, tam som počula viacej pozitív, ale neviem, no zase sa tam nedá darovať tá krv, a to je niečo, čo by som chcela naozaj, že áno. Keď už vlastne sa narodí to dieťatko a môžem takto niekomu pomôcť, lebo takisto ako chodím darovať krv, lebo môžem pomôcť niekomu, tak by som chcela aj toto. A práve pre toto, že aj môžem a že som zdravá, tak som sa aj registrovala do darcov kostnej drene, hej. Čože není v podstate sranda, takže toto by som naozaj veľmi chcela. No a ide tam vlastne o to, že oni vám, keď majú detičky napríklad anémiu alebo nejakú inú chorobu a tak ďalej, tak sa to lieči transplantáciou tých krvotvorných buniek, aspoň tak som to teda čítala na tom internete. A na to je práve dobrá táto pupočníková krv. Že na celom svete, v USA a v Japonsku, je to úplne bežná vec, že vlastne sa daruje aj lieči s tým všelijaké choroby a tak ďalej. Hej. Na Slovensku neviem, či to je až tak rozvinuté, typujem, že určite nie. Pardon, takže
Určite by som chcela vlastne takto prispieť. A ak to má niekomu pomôcť, tak jednoznačne je to na zváženie. A už ten Martinu. Neviem, pozerala som, keď väčšina mamičiek je tam spokojná, a to je naozaj, že z celého Slovenska robené, tak neviem, no. Aj v televízii minulé dávali v správach, pardon. Zoznam najlepších nemocníc. Samozrejme, tam boli Kramára, tuším, jedna z najlepších. A potom v Bratislave, hej. A potom boli vlastne Martin a neviem čo. Tiež teda tam bol Martin. Teda je viacej spomínaný dosť často teda vo viacerých tých štúdiách, ktoré robili, alebo dotazníkoch, teda čo dávali mamičkám. Takže asi niečo na tom bude, no. Ono, ja si myslím, že aj keď budete v najlepšej nemocnici, tak môžete vychytať nejakého blbca, hej, ktorý môže niečo zanedbať a tak ďalej, takže je to také diskutabilné, no. Len ak budeme vlastne pozvolenie, tak do Martina je to v podstate hodina. A ešte som vlastne pozerala, lebo v Nitre sa dá tiež darovať a ak budeme pozvolenie, tak je to asi o 5 minút menej. Ale na Nitru som teda nečítala bohviaké recenzie, takže tu už asi radšej teda ten Martin, no. Len je to tým, že ja mám termín 27.12, tak je to taký blbý termín okolo Vianoc, že ďalšia vec je, že či tam budeme. Klasika prerušil nás. Iba to dopoviem, že nerozmýšľate nad tým, keď o tom nič neviete, hej, ani sa nad tým nezamýšľate. Takže to je asi všetko, čo som vám na tento týždeň chcela povedať. Pôjdem už o 2 týždne samozrejme, mám ísť vlastne znova na kontrolu ku gynekológovi. Takže by to malo byť vlastne to už v 30. týždni, teraz 28. Bola som aj na tej kontrole vlastne u gynekológa a povedal mi, že vlastne všetko v poriadku a že o 2 týždne mám prísť, hej. Takže vlastne o 2 týždne je 30. týždeň, takže vtedy vám zase porozprávam, že čo bolo, ako bolo, lebo v 30. týždni už zvyknú aj pozerať, že či je dobre uložené a tak ďalej, otočené hlavičko dole a merajú aj veľkosť. Pardon, a tak ďalej, takže o tom vám zase potom porozprávam. Prajem vám pekný týždeň. Čaute.